Za 75 rokov existencie Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach opustilo jej brány už 17 000 úspešných absolventov. Aktuálne tu študuje takmer 3 500 študentov prvého a druhého stupňa denného štúdia v 8 štúdijných programoch, z nich vyše 1300 študuje všeobecné lekárstvo a zubné lekárstvo v anglickom jazyku. Máme 190 doktorandov študujúcich v rámci 11 študijných programov v dennej a externej forme a vyše 1500 lekárov a sestier je na Lekárskej fakulte UPŠ v Košiciach zaradených do špecializačnej a certifikačnej prípravy v 4 desiatkách programov. Aktuálne riešime stovku vedeckých projektov v rôznych grantových schémach a sme riešiteľmi 6 projektov v rámci programu Horizont 2020 a Horizont Európa. Motivujeme aj našich študentov, aby sa zapájali do vedecko-výskumnej činnosti. Zastrešujeme tiež národnú výskumnú infraštruktúru Slovakrin a realizujeme multicentrické akademické klinické štúdie v Slovenskej republike. Vybudovali sme špičkové centrum simulátorovej a virtuálnej medicíny na výučbu teoretických aj klinických predmetov. Našim študentom ponúkame moderné prístupy, vysokú kvalitu a mnohoročné skúsenosti v pedagogickej oblasti vychádzajúcej z našej 75-ročnej histórie.